Staram 100 000, tak daj odberajty, tak daj odberajty, tak daj odberajty. Rozumiem, dzięki jako wielki bar. Podpisuję się. Mati, ty nepotrebuješ auto. Kúp si bicykel. Poradím ti, môj strýko má biofarmu na biobicykle a predá ti jeden z jarného chovu. Za smiešných 5000 eur? Zober si niečo jazdené, spoľahlivé. Na 4? Ušetriš peniaze, máš luxus. 5 rokov je ideál. Matej, tak ja neviem, vezmi si Audi na operatívny leasing. Zaplatíš pár kil, neplatíš poistky ani nič, iba tankuješ a jazdíš. 12-ročná blondina je ideál. 10 je málo a 14 je veľa. Nervy. Matej, spolužiak. Vidím, že máš špinavé topánky. Tipnem si, nemáš auto. No. Máme pre teba riešenie. Matej, dovoľ mi, aby som ti predstavil náš nový biznis plán. Ty si odo mňa kúpiš auto. A to je všetko. No ale budeš visieť na našej firemnej nástenke najlepších zákazníkov. No. Matej, chceš skvelé, lacné, nebúrané, overené auto, v ktorom sa nefajčilo, nemá stočené kilometre, s kompletnou servisnou históriou a kontrolou originality? Áno. Vyber si. Toto. Výborne, Matej. Výborne. Je tvoje. Matej, ja teraz idem na týždeň do Poľska, ale o chvíľku sa vrátim. Navštív ma na tejto adrese. Tak ja už idem, chalani. Čaute. Čau, čau. Drobec, zavolaj k Žegružovi. Idem po ten vrak. Matej, nech sa páči, sadni si. Veľmi rád ťa tu vidím. Tak čo? Autíčko je toto, ktoré si si vybral? Ale chcel by som sa zmestiť do štvorky. Do štvorky? Ty lapa jeden. Nie, rozumiem. 4000. No, to sa musím ísť pozrieť do servisu, čo sa s tým dá robiť. Takže ty ma tu pekne počkaj. Ja ti zatiaľ pošlem svoju asistentku, ale pozor. Kúše. Rocks and cherry cola, it gets colder when you're gone. We are getting drunk now, Jimmy flunked out, pants undone. Internet scams and waste cops, we just skip guns, all too dumb. Body paint and de-glow, where do trends go when you're numb? Kukuk, kdože toto setka na tom peknom zadočku, čo? Pán Zrebný, ja vás zdravím, no čo vy to takto sám, čo? No a čo by som vám také mohla ponúknuť, čo by vás potešilo? Čo ten krásny úsmev, tento by vyčarilo, tento, to je on, to je on. Tuto je dobre, keď vás gnevím, či? Tuto trošičku, vy ste na tie krky, čo? Na tie krky. Lebo vám aj modré z neba, idem po jednu hviezdu hore, hej? Lebo vy ste oveľa väčší naživo ako v tých videách. Jasné, ten rozum, vy ste tak rozumní. Ste trošku stuhnutý, trošičku, ja vás takto... Naozaj, auto je taká tá najlepšia investícia, sám myslíte? Viete. Myslím, že určite a vy si to môžete, čo? Dovoliť. Babi, akože ma poznajú, no tak hovoríš? Mária, vedie vás plný internet, pán Zrebný. Dá toľko za auto, ja neviem. Ježiš, ale jasné. A za čo iné by ste dali toľko peniazy? Myslíte? Jedine za auto, pán Zrebný. Ja neviem. Čo, kávičku jednu, alebo čo? Jeden taký nejaký bližší tanec, ale čo? Ja vás nechcem. Ale takýto verčík, ako... ja to vidím na niečo také rýchle. Ja. Také, na. Čo? Na. Čo, a čo, čo? Hej, tak dáme jeden taký, ale zaslúžite si, aj dlhší. Uvidím, koľko vládzem, čo? Going up a Gino, like a mad casino, I'm all fancy, I'm popping Pellegrino.
Oči! Ja. Čo ty zviera? Bolo? Ja viem, že bolo. Jaj. Koľko tu máš pri sebe? 6. Dobre, dobre, nech nežerem 5500. No, tu mi to zatiaľ podpíš. Tak, na každú stranu. Ty počuješ, nechýba tu kilo? Určite nie. No, hej, tu je. No, Matej, dobre, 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 výborne, no, toto ma teší. No, a môžeš ísť dole, počkaj ma. OK, díky zatiaľ. Ahoj, nie za čo. Spolužiak. Čo to je? To auto je ako nové. Výborná práca! Ja viem. Poď sa mnou na kúp. Aj, Matej. Vieš, že som tvoj kamarát. Ale musím ťa upozorniť. Vonku stoja policajti a toto auto určite nemá povinnú výbavu, no? Skontroloval si to? No, neskontroloval. A neboj sa, podržím ťa. Nech sa ti páči za 500 eur. 5 za toto? To je kamarádska cena. Hada, nechceš prísť o papiere? Šťastnú cestu, Matej! Ešte olej! Nechaj tak! Ako si z toho spravil, kombík? Kontakty, šiek. Kontakt. To vyzerá jak zadretý motor. No, skontroloval si olej? To auto som práve teraz kúpil. Ach, Maťo, mal si to zmluvať. Ale čo v zmluve? Jaké zmluvy ty zase vyťahuješ na mňa? Dobre, pokoj, pozri sa, určite to bude vyriešené v poistke. Dali ti ju? Jasne, dali poistku. Tuto je. No, ale toto máš poistené iba proti útoku veľorí. To ma mrzí, s tým nič nespravíme. Ale jedine, že by sme ho od teba kúpili za kamarátsku cenu. No poď, my to odtiahneme. Poď. No, čau, čau. Čau. Prepáč, že som ťa nechal toľko čakať. Ešte sme to neotvorili, ale podarilo sa mi vybaviť, že to bude možno aj 200 eur. Koľko? Pozri, všetko závisí od stavu auta. Idem teraz za mechanikom, pošlem ti sekretárku. Niečo si vybitaj. Hneď som späť. Vy ste kto? Zrebný. Poslal ma šéf, čo chcete. Iba kávičku vás poprosím. Nemám. Maťko. Mechanik povedal, že zadné sklo si mal rozbité. Aj predné. Vidíš, okrem toho v kufri sme našli mŕtvolu. To už nevyčistíme. V rádiu bolo CD Martina Jakubca. To nevyvetráme. To by neboli až také problémy, ale v kastliku si mal nahryznutú pizzu Hawaii s kečupom. Maťko, ty môžeš byť rád, keď ti za to auto dáme 100 eur. Koľko?
Pozri sa, idem to prebrať so šéfom. Hneď som späť. Maťo. Hránko. No počujem ma. O tú stovku som ešte musel bojovať. Rád som ti pomohol. Spolužiak. Ale, pán Zrebný, vy mi myslíte ešte to kilečko za tverk. No, šup, šup. Ďakujem pekne. Každé tretie auto na Slovensku bolo kedysi dvomi autami v Poľsku. Zastavte kríženie značiek aut. Matej, vieš, ako volá koktavý havarované auto? Ha, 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 auto.